sa. Veď nádej žije v nás, kolená opráč, zavolaj, že on je pán, on je víťaz mocný. Jeho chvál utievaj, sláva prúdi. Oh, oh, oh. Slávny si môj Boh, ty si môj Pán, o Ježiš, ty slávny.
slávny si môj Boh. Áno, slávny si môj Boh. Slávny si môj Boh, ty si môj Pán. Ty si slávny Boh, slávny si môj Boh. Áno, slávny si môj Boh. Halelujá, halelujá, Pane Ježišu, my ťa chválime a uctievame a vzývame Tvoje mocné meno, pretože si jediný, pravdivý, živý Boh. Pane, ďakujeme Ti, že Ty si Syn Boží a si záchranca, spasiteľ, Teba poslal Otec z nebies, aby si nás vykúpil, vyslobodil. A Pane, ďakujeme Ti, že si nás previedol zo tmy do svojho predivného svetla a ďakujeme Ti za to, že si nás vytrhol, Pane, z moci tmy a preniesol do kráľovstva Teba, milovaného, slávneho Božieho Syna a ďakujeme Ti za to, že žijeme, Pane, v Tvojom kráľovstve vierou, tak, ako to je napísané, že spravodlivý budeš, žiť z viery. Preto ťa prosíme, Pane, aj dnešný deň, aby si požehnal, Pane, každého, kdokoľvek sleduje toto vysielanie, každý, kto sleduje túto bohoslužbu. A modlím sa mene Ježiša Krista na každého jedného, nech príde Tvoja milosť, Pane, moc, sila, oheň Svätého Ducha. A Pane, ďakujeme Ti za to, že si nás urobil dedičmi Abrahámovho požehnania. A my sa modlíme mene Ježiša Krista, moc Abrahámovho požehnania, nech naplní domácnosti, nech naplní životy, srdcia, mysle, Pane, bratov a sestier. A Pane, ďakujeme Ti za Tvoje slovo, že je pravdou. A Pane, ďakujeme, že Ty sám bdeješ nad ním, aby si ho vykonal, aby si ho naplnil. A prosím ťa v mene Ježiša Krista, aby si, Pane, dal pomazanie, Pane, Tvojho Svätého Ducha, aby to pod mocou zjavenia bola naša myseľ, pod mocou zjavenia, aby bolo, Pane, naše srdce, náš vnútorný človek. A prosím ťa v mene Ježiša Krista, aby dal si nám poznať svoje plány, zámery a ciele aj teraz, v týchto dňoch, v tomto čase, v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Amen. Halelujá. Takže všetkých vás vítam, pozdravujem vás, drahí priatelia. Je veľmi dobré, že môžeme stále znovu mať spoločné stretnutie, aj keď iba takýmto online spôsobom, ale môžeme spolu komunikovať, môžeme ostávať spolu v kontakte. A je to veľká milosť, že v týchto dňoch, v tomto čase máme k dispozícii takéto výdobytky modernej techniky a môžeme ich používať na Božiu slávu. Takže aj dnešný deň, samozrejme, chcel by som, aby spoločne sme študovali Božie slovo, spoločne, aby sme skúmali písma, aby dívali sme sa na to, čo Boh hovorí do našich životov. A pokiaľ ste sledovali aj bohoslužbu, ktorú sme mali vo štvrtok, tak hovorili sme o dôležitosti počutia Božieho hlasu a to, aké sú prekážky voči tomu, aby niekto mohol počuť Boží hlas. A myslím, že zvlášť v týchto dňoch a aj dneska, aj v nasledujúcich týždňoch je veľmi dôležité, aby každý vedel spoznať to uistenie, že Boh je s nami, aby každý vedel dostať to uistenie ohľadne toho, že čo Boh pre nás pripravil. A keď som hľadal Pána a skúmal som to, že čo má byť tým odkazom pre dnešný deň, čím je treba povzbudiť cirkev, o čom je treba hovoriť, tak Svätý Duch obrátil moju pozornosť k jednej veľmi takej dobrej, vzrušujúcej téme. Takže poprosím vás, nájdime spoločne Jakubov list. Poprosím vás, aby ste nalistovali Jakubov list, prvú kapitolu. A ktorý máte radi písmo, určite viete, o čom hovorí apoštol Jakub v prvej kapitole svojho listu. A hovorí veľa takých silných myšlienok, ktoré myslím, že vieme celkom pravdivým spôsobom stiahnuť aj na tento čas a na túto dobu. Takže budeme čítať od 1. až do 12. verša. Jakub, Boha a Pána Ježiša Krista sluha 12 pokoleniam, ktoré sú v diaspore, posiela pozdravenie.
A považujte to za každú radosť, moji bratia, keď naokolo upádate do rôznych pokušení, vediac, že dokázanosť vašej viery pôsobí trpezlivosť a trpezlivosť nech má dokonalý skutok, aby ste boli dokonalí a celí, nemajúci v ničom nedostatku. A ak sa niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech prosí od Boha, ktorý dáva v prostote všetkým a nevyčituje a bude mu daná. Ale nech prosí vo viere, nič nepochybujúc, lebo ten, kto pochybuje, podobá sa morskej vlne, hnanej a zmietanej vetrom, lebo nech sa nedomnieva taký človek, že dostane volačo od Pána, a muž dvojej mysle je nestály na všetkých svojich cestách, a ponížený brat nech sa chváli svojou vysokosťou, bohatý svojou poníženosťou, lebo sa pominie ako kvet trávy, lebo vyšlo slnko, spálil a usušilo trávu a jej kvet opadol a spanil z nej tvári zahynula. A tak uvedne aj bohatý na svojich cestách. A je blahoslavený muž, ktorý znáša pokušenie, lebo keď bude skúsený a dokáže sa, dostane korunu života, ktorú Pán zasľúbil tým, ktorí ho milujú. Amen. A je veľmi dôležité, aby vedeli sme, čo najlepším spôsobom zadefinovať to, čo sa deje okolo nás. Vždycky v každej situácii života je to pomerne dôležité. V každom jednom období, či už sa to týka nášho osobného veku, alebo sa to týka rôznych udalostí, ktoré sa dejú v našom živote. A rovnako je to dôležité aj, aby sme vedeli správne zadefinovať, vyhodnotiť to, čo sa deje práve teraz, čo sa deje okolo nás, aké udalosti prebiehajú okolo nás, čo sa deje vlastne v spoločnosti. A sú rôzne otázky, ktoré kresťania kladú počas týchto dní. Viem, že pastor Jardo veľmi fundovane na ne odpovedá. Mnohí ľudia hľadajú, skúmajú to, či už sa nachádzame v zjavení Jána. A ja osobne, tak ako poznám Božie slovo, som presvedčený, že ešte musí prejsť nejaké obdobie, nejaký kus cesty, nehovorím, že veľmi dlhý, na to, aby sme sa dostali do zjavenia Jána, ďalej, ako je odkaz s jedným zborom, ale som presvedčený, že toto je obdobie, ktoré by sme mohli najlepšie zadefinovať nejakou skúškou, skúškami, pretože pokiaľ sledujete vyjadrenia rôznych Božích mužov, sledujete vyjadrenia rôznych kazateľov Božieho slova, aj takých, ktorých skutočne veľmi rešpektujeme, tak títo ľudia najviac hovoria o tejto situácii v súvislosti ani nie s tým, čo sa deje vo svete, pretože ohľadne koronavírusu, myslím, že nedá sa veľmi veľa nového povedať a ani nikto nevie k tomu sa nejako veľmi vyjadriť, ale sú veľmi zaujímavé udalosti, ktoré prebiehajú vo svete. Veľmi bude zaujímavé sledovať to, ako bude fungovať ekonomika, respektíve pre kresťanov veľmi bude zaujímavé to, ako Boh bude vedieť zasiahnuť do životov ľudí. Pre mňa je to veľmi vzrušujúce. Ďalšia zaujímavá otázka je, že akým spôsobom bude sa vyvíjať svet, pretože ja nie som žiadny zahranično-politický komentátor, ale väčšina ľudí hovorí to, že svet bude už fungovať ináč po tejto udalosti, tak ako keď sme zažili 11. september 2001, svet iným spôsobom začal fungovať. Nie, že by dramaticky sa všetko zmenilo, ale iné veci začali byť dôležité a určitým spôsobom ten spôsob fungovania sveta do veľkej miery to zasiahlo. A aj toto určite je jedna z veľkých udalostí, ktorá zasiahne do fungovania sveta a vtedy bude práve veľmi vzrušujúce sledovať to, nakoľko nás to priblíži do toho obdobia zo zjavenia Jána, do tých udalostí, ktoré už by sme vedeli napasovať do obdobia zo zjavenia Jána. A samozrejme, nikoho nechcem ani zhodiť, ani nič podobné urobiť, ale viem, že väčšinou tí ľudia, ktorí patria ku kresťanskému undergroundu, tí zvyknú, keď sa stane hociaká udalosť, hneď hľadať veci v zjavení Jána a samozrejme aj ja v týchto dňoch prečítal som aj zjavenie Jána, aj knihu Daniela, ale nemyslím, že je možné tam nájsť dôkazy toho, že my sme v tej fáze, ktorá sa týka obdobia zjavenia, ale verím, že sme v období prípravy a práve skúšky majú ten veľký dôvod alebo ten zmysel pre
prečo prebiehajú skúšky v životoch ľudí, práve preto, aby prebehla príprava. Príprava pre niečo o mnoho väčšie, pre niečo o mnoho hodnotnejšie, pre niečo, čo má o mnoho väčšiu hodnotu. A myslím, že práve teraz, v týchto dňoch, v tomto období, v ktorom sa nachádzame, každý kresťan, každý, kto už chodí s Bohom, každý, kto je znovuzrodený, kto nasleduje Pána, môže veľmi dobre prehodnotiť to, že či vieme dobre prehodnotiť to, či svoj život, kariéru, rodinu a ďalšie oblasti života, či sme stavali, či sme ich postavili takým spôsobom, aby boli v jednej línii, v harmónii s večnosťou, aby sme boli v jednej línii a v harmónii s prípravou na večný život, či ideme v jednej línii a v jednej harmónii nielen s tými krátkodobými cieľmi a víziami, ktoré sa dotýkajú nášho momentálneho života, ale či ideme v jednej línii a harmónii s víziami, ktoré presahujú toto obdobie a privádzajú nás do spojenia s budúcim vekom, privádzajú nás do spojenia s večnosťou, s prípravou na tisícročné kráľovstvo a tak ďalej. A apoštol Jakub veľmi jednoznačne o tom hovorí, aby my sme to považovali za najväčšiu radosť, keď upadáme do rôznych skúšok a do rôznych pokušení. A je to celkom zaujímavé v týchto dňoch rozprávať s ľuďmi. Ja snažím sa rozprávať s ľuďmi, ktorých si vážim a snažím sa vypočuť každý možný názor, ktorý sa dá vypočuť, pretože sú informácie alebo pohľady ľudí, ktoré vás utvrdia v tom, že je skupina ľudí, ktorí podobným spôsobom rozmýšľajú ako my, ktorí podobným spôsobom vyhodnocujú situáciu a sú, samozrejme, je možné vypočuť názory aj medzi kresťanmi, aj v iných skupinách ľudí, ktoré podľa mňa nie sú, neodzrkadľujú správnym spôsobom ten momentálny stav, v ktorom sa nachádzame. A v každom prípade aj názory, s ktorými sa nevieme vnútorne stotožniť, je dobré vypočuť, pretože ja, keď toto vypočujem, tak napríklad utvrdzuje ma v tom, že utvrdzuje ma vnútorné svedectvo a to, čo Boh robí v mojom živote, ma utvrdzuje v tom, že dobre stojím v Bohu a dobre chodím s Bohom, dobre som postavený na Božom slove a pevne stojím v Božom kráľovstve. A osobne som presvedčený, že práve to, že Božie slovo nám hovorí, že my sme vytrhnutí z moci tmy a prenesení do kráľovstva milovaného Božieho syna, osobne to ku mne hovorí asi toľko, že každý, kto sa znovu zrodil, kto je naplnený Svätým Duchom a kto žije v spoločenstve s Bohom, kto aj stavia svoj život na pravdách Božieho slova, kto na nich buduje svoj život a je pevne zakorenený v Božom slove, tak osobne som presvedčený, že tak ako v rôznych situáciách, ktoré prebiehali či už v Izraeli, alebo prebiehali v rôznych častiach sveta počas obdobia napríklad starej zmluvy, tak vidíme, že predsa boli proroci a my podľa tohto patríme k tej kategórii synov prorokov, pretože sme charizmatici, sme znovuzrodení Svätým Duchom naplnení ľudia, ktorí patríme do Božieho kráľovstva a patríme k tej skupine, ktorú príbehy hlavne kráľovských kníh nazývajú synmi prorokov. A vidíme, že tí ľudia, ktorí naplňali Božiu vôľu v rôznych udalostiach, ktoré prebiehali, predsa nejakým spôsobom, ako keby boli vytrhnutí z toho, čo sa dialo okolo nich a bolo vidieť, že nad nimi, okolo nich, vokol nich bola Božia milosť, bola Božia sláva, bola tam Božia prítomnosť, ktorá s nimi veľmi silne, veľmi mocne jednala a vidíme, že veľakrát mali iný osud ako tí ľudia, ktorí nežili s Bohom, ktorí nežili v zmluve s Bohom, aj keď mali nárok na túto zmluvu, ale neboli v nej pevne zakorenení. Takýmito príkladmi sú Eliáš, Elizeus, alebo Mojžiš a rôzni ďalší ľudia, napríklad prorok Jeremiáš a ďalší ľudia, o ktorých vidíme, že aj keď boli veľmi turbulentné udalosti prebiehali okolo nich, oni silno a pevne stáli v Bohu, silne a pevne
pevne stáli v Božom kráľovstve a slúžili Bohu a Boh iným spôsobom s nimi jednal, ako keby rozchádzali sa tie cesty dvoch skupín ľudí a iným spôsobom Boh jednal s tými, ktorí slúžili Pánovi, lebo pre nich život prebiehal skoro rovnako ako predtým a iným spôsobom jednal s ľuďmi, ktorí neslúžili Bohu, pretože tí neboli vynechaní spod udalostí, ktoré prebiehali okolo nich. A ja osobne som presvedčený, že práve to, čomu veríme, čo sa s nami udialo, keď sme sa znovu zrodili, že Boh nám odpustil hriechy, stali sme sa Božími deťmi, boli sme naplnení Svätým Duchom a kým sme sa stali v Kristovi, tie veľké pravdy, napríklad aj to, že sme boli vytrhnutí spod autority, právomoci tmy a prenesení do kráľovstva milovaného Božieho Syna, osobne som o tom presvedčený, že práve to je jeden z tých dôvodov, prečo kresťania môžu absolútne pevní vo viere, s nádejou, s istotou, plný dobrého očakávania prejsť aj toto obdobie. A ja neviem, či žijem v inom svete, alebo ako, ale mňa to celkom zaráža, keď ja stretnem ľudí a napríklad povedia, že ako sa vám žije v týchto ťažkých časoch. Tak musím povedať, že väčšina ľudí, z ktorých stretávam, nie len kresťanov, ale aj iných ľudí, nedá sa povedať, že žijú v ťažkých časoch. Napríklad dneska toľko ľudí bolo v prírode, alebo sedeli na svojich balkónoch, alebo toľko ľudí sedelo v kresle na terase a dívali sa na slnko, užívali si jarný deň. Ak toto sú ťažké časy, tak potom neviem. Napríklad v mojom okolí, nechcem to zľahčiť, ale v mojom okolí ja nepoznám nikoho, kto by stratil prácu v týchto dňoch a neviem samozrejme predpovedať, čo sa udeje, všetko, čo sa udeje, ale v každom prípade pre tých ľudí, ktorí platia desiatok a ktorí sú zaviazaní vo finančnej oblasti voči Bohu, za všetkých týchto ľudí ja samozrejme sa modlím a prednášam ich Bohu, odkedy táto situácia vznikla, pretože choroba nikdy pre mňa neznamenala nejakú veľkú výzvu, ani nebojím, nezľakol som sa toho, či môžem ochorieť alebo nie, ale od počiatku, keď toto vzniklo, modlil som sa za to, aby Boh zachoval zdroje príjmov, aby Boh zachoval cash flow, aby zachoval pracovné miesta, aby Boh zachoval životnú úroveň ľuďom, ktorí platia desiatok, samozrejme aj voči iným ľuďom, nech príde Božia milosť, ale tí, ktorí platia desiatok, majú finančnú zmluvu s Bohom. A práve preto hovorí Božie slovo, že za najväčšiu radosť pokladajte to, keď upadáte do rôznych pokušení, pretože to sú situácie, v ktorých môžeme tie situácie nastavujú voči nám pravdivé zrkadlo, aby každý pravdivým spôsobom videl to, ako stojí jeho život. A druhá vec je, že tieto situácie takisto nás privádzajú do toho, aby my sme vedeli vyskúšať Boha, aby sme sa vedeli uistiť v tom, či sme ľudia, ktorí boli podvedení a uverili sme nejakému výmyslu, bláznovstvu, alebo či Boh skutočne stojí za svojím slovom a bdeje nad svojím slovom, bdeje nad ním a stráži ho. A podľa toho, ako prebiehajú zatiaľ veci, ja môžem iba toľko povedať, nebudem konkretizovať informácie, môžem povedať, že vidím, že Boh je verný a skutočne bdeje nad svojím slovom, aby ho naplnil. A dávam za to Bohu chválu, dávam mu za to vďaku, pretože to, akým spôsobom Boh s nami jednal aj doteraz, bola iba Božia milosť. A bola jedna situácia, v ktorej riešili sme niečo ohľadne investícií do budovy, tu na Martine, s jedným manželským párom a išlo o to, či sme schopní dať dohromady nejaký obnos a či sme schopní, ochotní, určitých ľudí som oslovil, či sme ochotní prevziať záruky za určité veci, nebudem ich veľmi rozoberať do detailov. A ten manželský pár mi povedal jednu veľmi zaujímavú vetu. Povedal je, že aj tak všetko to, čo majú, čo sú, ako žijú,
je z Božej milosti, od Boha to prišlo a s vierou sú ochotní aj svoju budúcnosť vložiť do Božích rúk a veria, že ak Božia milosť ich priviedla k tým, k životu, ktorý majú alebo mali vtedy a majú ho stále a pokračujú ďalej, tak dôverujú rovnako Božej milosti, že Boh ich zachová, keby čokoľvek sa udialo aj v budúcnosti. A presne tak to je. A je to, ako s nami Boh jednal v minulých dňoch, je výsledkom Božej milosti a osobne som presvedčený, že aj to, že dneska žijeme a že budeme vedieť existovať aj v budúcnosti, je rovnako iba výsledok Božej milosti. Tým nepodceňujem samozrejme naše schopnosti, nepodceňujem naše prirodzené danosti, kreativitu a ďalšie veci, ale cez to všetko to, že naše schopnosti vedeli priniesť rôzne výsledky, vedeli sme presadiť seba na trhu práce, alebo v rôznych podnikateľských príležitostiach, alebo v službe Bohu, alebo kdekoľvek inde, to všetko je výsledok Božej milosti. A na začiatku roka, rád by som vám to pripomenul, na začiatku roka ja od Boha som dostal to slovo zo 127. žalmu, ktoré jednoznačne hovorí to, že ak nebude Hospodin stavať dom, nadarmo sa namáhajú tí, ktorí ho stavajú, a ak nebude Hospodin strážiť mesto, nadarmo bude strážca na jeho hradbách, daromné nám je neskoro líhať a zavčasu stávať a neskoro sadať, lebo Boh aj tak dáva svojmu milému sen a dedičstvom od Hospodina sú synovia, jeho plácov, plod života a tak ďalej. A ja stále toto Bohu pripomínam a vtedy som ani nevedel pravdepodobne celkom doceniť hodnotu tých zasľúbení, ktoré Boh mi dal na začiatku roka. Ja v tých zhromaždeniach som to aj oznámil, že cítim, že to je slovo, ktoré Boh nám dal ako našej službe a zborom pre tento rok a veľmi som za to vďačný, pretože v tom, keďže nevieme úplne predvídateľne hovoriť o veciach, ktoré prídu. Cez to všetko Boh dopredu nám dal záruky ohľadne toho, že On je ten, ktorý stavia dom a preto s nádejou, s vierou, s dobrým očakávaním sa dívame dopredu. A je veľmi zaujímavé, že apoštol Jakub v tejto časti Božieho slova, keď hovorí o pokušení a o skúškach, hovorí práve o dvojitej mysli. A skúška má práve jedna z veľkých oblastí a chcel by som hovoriť o tom, čo všetko skúšky vedia odkryť v živote človeka. Jedna z tých oblastí napríklad je to, či sme ľudí, ktorí majú dvojitú myseľ. V origináli je taký výraz, ktorý môže ukazovať aj na dvojitú dušu. Že je taká časť, tá, ktorá vychádza od nášho znovuzrodeného človeka, ktorá sa ťahá k Božiemu slovu, ktorá sa ťahá k tomu, aby žili sme vierou, aby sme stavali svoj život neochvejne na pravdách Božieho slova, na Božej milosti, aby sme nasledovali Svätého Ducha, aby sme pevne stáli v zmluve s Bohom. A potom je tá druhá časť, ako keby taká skrytá časť, ktorej zvykneme hovoriť starý človek, ktorý samozrejme vie sa správať rôznymi spôsobmi, vie byť arogantný, nadutý, urážlivý, vie sa ľutovať, vie panikáriť, vie prepadnúť strachu a rôznym takýmto životným postojom. A to na základe Božieho slova zase vieme klasifikovať, že to patrí do tej časti osobnosti, ktorú podľa Božieho slova ktorá prešla ukrižovaním a ktorú je treba držať v tomto stave ukrižovania. A práve v skúškach ohľadne skúšok a pokušení Božie slovo hovorí, či my sme ľuďmi dvojitej mysle. Jeden z cieľov je práve to, aby sme boli vyskúšaní, aby aj vy a ja, aby sme boli vyskúšaní, či sme ľuďmi dvojitej mysle, pretože skúška je spojená s trpezlivosťou. A keď hovoríme o trpezlivosti, ja vždycky si spomeniem na jednu úsmevnú príhodu s mojim dobrým priateľom, ktorého meno teraz nebudem hovoriť, ale on vždycky zvykol žartovať, čo sa toho týka, že keď ide o trpezlivosť, vždycky sa modlí týmto spôsobom, že Bože, prosím ťa, nauč ma trpezlivosti, ale hneď. A samozrejme, že to je to, ako my rozmýšľame, pretože trpezlivosť je niečo, práve trpezlivosť je niečo, čo má ten cieľ, aby sa ukázalo, či sme ľuďmi dvojitej mysle, pretože chvíľu,
každý vie rozmýšľať s dobrým očakávaním a udržať v sebe dobré očakávanie. Ale keď veci už nejaký čas zotrvávajú v zdanivo nemennom stave, že aj keď sa človek modlí, prehlasuje Božie slovo, postí sa a tak ďalej, tak ako kresťania v dnešnej dobe to robia, vyzerá to tak, ako keby to neprinášalo žiadnu úrodu, aj keď v duchovnom svete vieme, že ten pohyb v duchovnom svete nastáva v podstate automaticky, pokiaľ sme dedičmi Božieho slova, pokiaľ sa modlíme v mene Ježíš, modlíme sa na základe Božieho slova, ten pohyb v duchovnom svete nastáva v podstate automaticky, ale tak, ako v Danielovom prípade, keď sa postil 21 dní, alebo v Jobovom prípade a tak ďalej, v rôznych tých situáciách my vieme, že Božie slovo hovorí, že niekedy to tak vyzerá, ako keby v prirodzenom svete nič sa nedialo, práve preto, aby sa ukázalo, či my vieme byť ľuďmi, ktorí v trpezlivosti, s dôverou, s nemenným vnútorným postojom sú schopní očakávať na Boha a dôverovať tomu, že Boh má všetko vo svojej ruke. Amen. A to je jeden z veľkých účelov skúšok, prečo prebiehajú skúšky, prečo prebiehajú tieto veci. A v podstate veľká časť Jakubovho listu je nasmerovaná k tým rôznym veciam, ktoré prinášajú skúšky, čo všetko sa deje s ľudským životom v skúške, čo všetko sa deje, aké rôzne vnútorné postoje toto prepáli, čo všetko sa udeje v týchto situáciách. A jedna zaujímavá vec, ktorú by som rád pozrel, je v 12. verši, pozrite, čo tu hovorí, že je blahoslavený muž, ktorý znáša pokušenie, lebo keď bude skúsený a dokáže sa, dostane korunu života, ktorú Pán zasľúbil tým, ktorí ho milujú. A to je veľmi zaujímavé, pretože Božie slovo hovorí, že skutočne cieľ týchto skúšok je práve to, aby my sme boli pripravení na večný život, aby dokázali sme to, že my sme hodní toho, aby sme boli nazvaní synmi Božími, a je to, sú to situácie, obdobia, ktoré majú práve ten cieľ, aby kresťanský život skutočne bol dokázaný, aby napríklad vedeli mať tú istotu, že dobre stojíme v Bohu a že sme pripravení na vytrhnutie, lebo pokiaľ ide napríklad o vytrhnutie a viem, že veľa viacerí kresťania kladú si rôzne otázky ohľadne vytrhnutia, či je možné v týchto dňoch očakávať vytrhnutie a tak ďalej. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Áno, je možné aj v týchto dňoch očakávať vytrhnutie, tak ako si ho očakával minulý rok, ako ho budeme očakávať budúci rok, ako ho budeme očakávať aj za 10 rokov, aj Pán nepríde. Presne takisto a s tou presne istotou je možné očakávať vytrhnutie, s tým, že nikto nevie ani deň, ani hodinu. Ale to, že či sme pripravení, to je druhá otázka, a práve skúšky tieto veci majú dokázať. Preto hovorí Božie slovo, že je blahoslavený muž, ktorý znáša pokúšanie, lebo keď bude skúsený a dokáže sa, dostane korunu života, ktorú Pán zasľúbil tým, ktorí ho milujú. A vieme, že korunu života prevezmeme až v nebesiach, prevezmeme až vtedy, keď vstúpime do nebeskej slávy, až vtedy prevezmeme korunu života. Teraz iba máme pečať Svätého Ducha na svojom živote, prijali sme Svätého Ducha ako závdavok toho nadobudnutého vlastníctva, ktoré Boh pre nás pripravil, ale až vo večnosti dostaneme túto korunu života a skutočne budeme mať tento znak ako súčasť nielen nejakej duchovnej výbavy, ale stane sa súčasťou aj prirodzeného života, tak ako králi a kráľovské deti nosili rôzne kráľovské insignie aj na svojom tele, či už rôzne pečatné prstene alebo korunu, takisto aj my v nebesiach dostaneme kráľovskú korunu. Môžeme sa pozrieť na ďalšie slovo, pretože tento pohľad otvára veľmi veľa zaujímavých otázok a môžeme pozrieť druhé veľmi známe Božie slovo, ktoré aj sami podľa mňa dosť dobre poznáte. Môžeme ísť do 1. listu Korinským, do 2. kapitoly. A je tu druhé zaujímavé slovo, ktoré ma veľmi oslovilo, pokiaľ ide do 3. kapitoly.
pokiaľ ide o tento pohľad skúšok, alebo toho, že stojíme v tomto období skúšok. Od 10. verša môžeme čítať až do 15. Apoštol Pavol hovorí, podľa milosti Božej, ktorá mi je daná, ako múdry staviteľ položil som základ a iní stavia naň. Ale nech každý hradí, ako naň stavia, lebo iný základ nemôže nikto položiť mimo toho, ktorý je položený, ktorým je Ježíš Kristus. A ak niekto stavia na ten základ zlato, striebro, drahé kamene, seno, drevo, slamu, jedného každého dielo vyjde najavo, pretože to ten deň ukáže, lebo sa zjaví v ohni a jedného každého dielo, aké je, sám ten oheň skúsi. A ak ostane niečie dielo, ktoré postavil na základ, dostane mzdu, a ak zhorí niečie dielo, bude mať škodu a on sám bude zachránený, ale tak, ako skrze oheň. Amen. Apoštol Pavol zase ukazuje jednu veľmi zaujímavú otázku, kladie, ktorá znovu skúšky majú ten cieľ, aby dopredu dostali sme možnosť, aby boli sme otestovaní, aby prešli sme nejakým testom, aby prešli sme nejakou skúškou, aby každý vedel zhodnotiť to, či náš život a to, čo budujeme vo svojom živote, na čom je to vlastne vystavené, čo je základom nášho života. Pretože viete, že sú oblasti života, ktoré je možné, že niekto, aj keď je kresťan, je znovu zrodený, môže sa stať to, napríklad, že svoju rodinu, alebo ja neviem, svoju kariéru, alebo svoj biznis, alebo rôzne oblasti života stavia iným spôsobom, ako by to vystavil na Ježišovi Kristovi. A to je celkom zaujímavý pohľad, pretože samozrejme sú rôzne ciele a tým nechcem povedať, že či to je dobré alebo zlé. Z pohľadu večného života akurát to nemá žiadnu hodnotu. Tie veci sami o sebe, tu nie je reč o ľuďoch, ktorí žijú bezbožným, hriešným spôsobom života. Tu je reč práve o znovuzrodených ľuďoch, o tých, ktorí sa znovuzrodili a v ich živote bol postavený základ, tak ako aj v knihe prorokov je napísané, že hľa, kladiem na Sione kameň drahocenný, u Boha drahocenný, vyvolený a u ľudí zavrhnutý tak, ako keby nebol vhodný a nikto, kto verí naň, nebude zahambený. A skutočne Boh postavil základ pre každú oblasť nášho života a samozrejme, že to je celoživotné dielo, až dokiaľ nás Boh neodvolá z tohto sveta, je to, že stále budujeme na tomto základe, ale sú rôzne hodnoty, ktoré je možné postaviť. Napríklad drevo, sláma, kamene, to sú veci, ktoré nemajú dlhotrvajúcu hodnotu. Už keď ide o materiály ako zlato, striebro, drahé kamene, ich hodnota relatívne vie byť veľmi veľká, pretože zlato, vidíme, že ešte pred pádom do hriechu Biblia spomína miesta, kde bolo vynikajúce zlato, teda zlato ešte aj pred pádom do hriechu malo hodnotu. Tým teraz samozrejme nechcem zase rozpútať nejakú debatu ohľadne toho, že či ukazujem, že je treba investovať do zlata alebo nie, že nie, toto v tom hľadajte, ale len ukazujem na to, že hodnota zlata je niečo, čo v minulosti denilo sa z pokolenia na pokolenie. A keď niekto by zdedil od svojich predkov zlaté imanie, ako napríklad kráľovské rodiny, dedia toto z pokolenia na pokolenie a napríklad od svojho pra starého otca, keby si zdedil dva hrnce zlatých dukátov, tak vám poviem, že aj vtedy to bola hodnota, aj dneska by to bola hodnota. A práve podľa tohto, podľa týchto vecí, vieme pochopiť to, že sú veci, ktoré sú trvanlivé a majú hodnotu a sú veci, ktorých hodnota je iba momentálna, ale nemajú dlhotrvajúcu hodnotu. Napríklad salema, drevo, viete, že každý rok poľnohospodári zbierajú slamu na poli, drevo takisto stále je treba píliť, je treba stále s ním niečo pracovať, drevené stavby majú nejakú životnosť, ale nie veľmi dlhú. Potom je tam spomenuté obyčajné kamenie,
to síce má dlho, je to materiál, ktorý vie prežiť dlhé obdobie, ale jeho hodnota je takmer žiadna. Teda je to o tom, že čo my staviame na svojom živote. A práve skúšky tieto veci vedia do veľkej miery odhaliť, vie toto ukázať. Napríklad práve Jakubov list hovorí jednu inú zaujímavú vec, ktorú teraz nechcem čítať pre nedostatok času, ale v 4. kapitole Jakub napríklad hovorí o tom, že teraz vy, ktorí hovoríte, na budúci rok pôjdeme tam a tam a budeme obchodovať s tým a s tým, vy, ktorí neviete, čo bude zajtra a tak ďalej, že ukazuje na to, čo Božie slovo nazýva, že to je vystatujúca sa pýcha života. A je pravda, že momentálne takto vyzerá, že ukázala sa obrovská krehkosť tohto rozmýšľania, pretože ľudia môžu síce mať dlhotrvajúce plány, dobre naplánovaný svoj život, ale predsa tí ľudia, ktorí svoj život podriadujú večnému Božiemu plánu, pripravujú sa na večnosť, stavajú životy, rodinu, zmiešali so službou, s cirkvou a so zmluvou s bratmi a sestrami, so zmluvou s Božím kráľovstvom. To sú veci, ktoré zostávajú do večnosti a preto vieme aj v dnešnej dobe, že to patrí do kategórie skutkov viery, pretože skutočne bez viery to, že niekto niekoľkokrát do týždňa ide, strávi niekoľko hodín v prítomnosti iných ľudí alebo bez nároku na odmenu, veľakrát bez nároku na odmenu a na nejakú mzdu ide a robí prácu, ktorá by patrila podľa tých svetských kategórií do tzv. Dobrovoľníckej práce a robí to ešte s vierou, s nadšením a s radosťou a je šťastný, že to mohol urobiť, lebo to robí pre Boha a pre Božie kráľovstvo, to je niečo, čo iba s vierou je možné vykonať, bez viery. Tieto veci nemajú v očiach ľudí žiadnu hodnotu, žiaden zmysel a žiaden význam. A je veľmi zaujímavé, že práve skúšky tohto typu, v ktorej sa my dneska nachádzame, veľmi vedia zrelativizovať tú hodnotu vecí, že čo v skutočnosti má hodnotu, pretože je možné, že sú ľudia, ktorí s takým strachom reagujú, alebo proste také výzvy sú pred nimi, alebo dostali sa do situácií, v ktorých vidia, že napríklad biznis, ktorému obetovali roky života, ktorému obetovali veľmi veľa času a tak ďalej, dneska, pokiaľ nemajú Boha, nemajú istotu, že ako bude vyzerať za mesiac, ako bude vyzerať za pol roka, za rok a tak ďalej. A ukázalo sa, že veci, ktoré mohli zhotnúť veľmi veľa energie, veľmi veľa času, veľmi veľa vecí, pokiaľ boli vystavené bez Boha, ich hodnota je veľmi relatívna, možno za štandardných situácií môže byť veľmi vysoká, ale nemajú dlhotrvajúcu hodnotu a dávať im takú prioritu, že nič iné skoro v živote neexistuje. Nemám čas slúžiť Bohu, nemám čas na spoločenstvo s Bohom, nemám čas na cirkev a na ďalšie veci, lebo musím sa venovať týmto veciam. V dnešnej dobe možno mnohí ľudia toto budú vedieť prehodnotiť, aj kresťania, a prídu na to, že určite je dôležité tieto veci robiť. Ja nehovorím, že nemajú žiadnu hodnotu, ani nie sú hriechom, ani nemusia mať hriešnú prirodzenosť, pretože pokiaľ podstata toho, čím sa zaoberáme, nie je spojená s hriechom, samo o sebe to nemusí byť amorálne, nemusí to byť neduchovné, nemusí to byť hriešné a tak ďalej. Je to iba neutrálne, ale pre večnosť a pre večný život, pre Božie kráľovstvo a preto, že svoj život napasovávame do večného Božieho plánu, to nemusí mať vôbec žiaden zmysel. A to je ďalšia jedna oblasť, ktorú práve skúšky vedia odhaliť a vedia toto ukázať. Napríklad, aj v službe, toto je veľmi dôležité, v dnešnej dobe napríklad ako cirkev sa nestretávame. A ja samozrejme neviem vidieť do životov ľudí, neviem vidieť do ich domácnosti a tak ďalej, ale napríklad, keď niekto je v cirkvi služobník,
skúšky tohto typu napríklad ukážu to, či máš naďalej zaviazaný duchovný život, či sa modlíš, cielene sa pripravuješ na službu, pripravuješ sa na to, že ja neviem, za 2 týždne, za 3 týždne, za mesiac, za 2, za 3, to je jedno za koľko, ale či budeš pripravený vrátiť sa do služby. A nie je tak, že aha, viem, že za 4 dní už máme zhromaždenie, tak rýchlo teraz idem niečo pocvičiť, alebo idem sa pomodliť, idem si prečítať z Biblie. Ale či žiješ ako duchovný človek bez ohľadu na to, čo sa deje okolo teba. A viem, že je veľa zaviazaných, odovzdaných kresťanov v cirkvi. Viem, že mnohí sa prihovárajú za novú vládu, modlia sa za ostatných bratov a sestry, stali sa súčasťou modlitebnej reťaze, postia sa a tak ďalej. A musím vám povedať, priatelia, že to sú veci, ktoré majú obrovskú hodnotu aj pred Bohom, majú obrovskú hodnotu aj pre váš život, aj pre vašu večnosť. Majú obrovskú hodnotu napríklad pre životy vašich detí, pretože práve tento postoj je ten, ktorý zachová, alebo neviem to zaručiť 100%, ale vo veľkej miere zvyšuje predpoklad, že zachová vaše deti v bohabojnosti a v spoločenstve s Bohom, pretože naša aktívna viera posvedcuje rodinu, posvedcuje domácnosť, posvedcuje celú atmosféru rodiny, takže ešte aj ten vzduch, ktorý je v tvojom dome alebo v tvojom byte, vie byť svätý. Vďaka Pánovi. Teda skúšky, všetky tieto veci prehodnocujú, všetky tieto veci nejakým spôsobom ukážu a podľa toho, ako chápem Božie slovo, ako mu rozumiem, je to úplne v jednej línii s tým, čo hovorí aj prorok Ageus, kde Boh hovorí, že po krátkom čase ešte raz zatrasiem nielen zemou, ale aj nebom. A toto je súčasťou tých otrasov, ktoré otrasajú zemou, ktoré majú práve ten cieľ, aby sa ukázalo, že na čom sú založené rôzne veci, na čom je založený ľudský život. A v podstate, keď hovorili sme trochu o knihe Zjavenia Jána, môžete vidieť, že udalosti, ktoré budú prebiehať, katastrofy v prírode a tak ďalej, o ktorých hovorí kniha Zjavenia, majú práve ten cieľ, aby ukázali to, že veci, ktoré nemajú večnú perspektívu a nie sú spojené so spasením, s večným životom, so znovuzrodením, s vykúpením a tak ďalej, majú absolútne relatívnu hodnotu, pretože keď prebiehajú prírodné katastrofy, tak ukazuje sa to, že sú sily vo svete, pôsobia sily, ktoré ďaleko presahujú ľudský život a vo veľkej miere vedia narušiť štandardné fungovanie veci a štandardné fungovanie života. A je teda, osobne som presvedčený, že aj túto situáciu je možné vyhodnotiť tak, ako skúšku, a my stojíme v skúške. A prosím vás, zamyslite sa nad tým, ty sám sa zamyslím, pretože toto kladie zrkadlo každému jednému z nás. Zamyslí nad tým, že ktoré oblasti života si vystavil v Bohu, ktoré oblasti života si vystavil možno na svojich vlastných schopnostiach a tak ďalej, ktoré práve v takýchto situáciách stávajú sa úplne relatívne. Ja mal som rozhovory aj s takými bratmi, ktorých reakcia bola taká, že cíti, že musí sa vrátiť späť do života viery a do toho, že jeho život je vystavený na Božom slove. A ja to vôbec nehovorím tak, aby kohokoľvek som zahambil, pretože podľa mňa to, keď niekto na to príde, že sú veci, ktoré opustil a musí sa do nich vrátiť, to je veľmi pozitívny signál. To je veľmi pozitívny signál, pretože je vidieť, že je Božia milosť na to, aby každý sa mohol navrátiť do nejakého stavu, aby do tej dobrej duchovnej kondície a do dobrého spoločenstva s Bohom. A to vám skutočne prajem. Poďme ešte do Jakubovho listu. Chcel by som sa tu pozrieť na ešte jedno zaujímavé miesto. Jakubov list, 5. kapitola, 7 až 12. Tu je reč o tom, čo je treba robiť v skúške, čo je dôležité, na čo je treba položiť dôraz, keď je reč o skúškach a je to v súvislosti s poslednými časmi, je toto slovo. V 5. kapitola, tak ako je stavaná, dá sa vidieť, že je tu odvolávka na posledné časy. Teda
je tu reč o udalostiach pred vyvrcholením veku. A do toho patrí aj toto, od 7. verša, teda pozovejte, bratia, až do príchodu pánovho, lebo roľník očakáva vzácny plod zeme a čaká naň trpezlivo a dostane večný a pozný včasný a pozný dážď. Pozovejte aj vy a upevnite srdcia, lebo sa priblížil pánov príchod. Nevzdýchajte, bratia, druh proti druhovi, aby ste neboli odsúdení. Hra sudca stojí pred dvermi a za príklad, ako znášať zlé a ako zhovievať, vezmite si, moji bratia prorokov, ktorí hovorili v mene pánovom. A hra, blahoslavíme tých, ktorí trpezlivo zniesli a o trpezlivosti Jobovej ste počuli a koniec pánov ste videli, pretože je pán veľmi ľútostivý a milosrdný. Predovšetkým, moji bratia, neprisahajte ani na nebo, ani na zem, ani nejakej inej prísahy, ale nech je vaše áno, áno a vaše nie, nie, aby ste nepadli pod súd a trpí niekto medzi vami, nech sa modlí. Je niekto veselej mysle, nech spieva žalmy. Amen. Tu je veľmi zaujímavá vec, o ktorej hovorí Božie slovo, pretože hovorí o trpezlivosti, dáva nám za príklad prorokov, dáva nám za príklad Jóba a dáva nám za príklad roľníka, ktorý očakáva čas žatvy. A je tu niekoľko zaujímavých vecí, ktoré oplatí sa na ne trochu bližšie pozrieť a zamyslieť sa nad nimi. Prvá vec, ktorú ja by som vám rád ukázal, ktorú by som vám rád pripomenul, je, že prečo napríklad hovorí v 12. verši, že predovšetkým, moji bratia, neprisahajte ani na nebo, ani na zem, ani nejakej inej prísahy, ale nech je vaše áno, áno a vaše nie, nie, aby ste nepadli pod súd. Odpoveď je veľmi zaujímavá, pretože trpezlivosť má práve ten cieľ, aby v našom živote sa vytvorila alebo posilnila jednoznačnosť pre Krista a pre Božie kráľovstvo. Viete, že prísaha vtedy je dôležitá, keď veci nie sú jednoznačné, vtedy ľudia zvyknú prísahať, že áno, 100%, určite môžete tomu veriť a tak ďalej. Ale tam, kde veci sú absolútne vypočítateľné, kde sa dá hovoriť o absolútnej jednoznačnosti, tam rôzne prísahy nikto ani nevyžaduje, pretože ten postoj a to, čo vychádza z človeka, to, čo je v jeho srdci, to sa veľakrát dá vyčítať z jeho správania, z jeho skutkov, z jeho slov, z jeho postojov a stáva sa to absolútne čitateľné, stáva sa to absolútne hodnoverné aj pred Bohom, aj pred ľuďmi. To je napríklad veľmi zaujímavé to, že samozrejme ja úplne verím Božiemu slovu a verím tomu, že najdôležitejšou časťou pred Bohom je srdce, pretože Boh hľadí na srdce a nie na to, čo je pred očami. Druhá časť je ale pravdivá tá, že keď niekto je jednoznačný a priamy vo svojom srdci, toto sa prejaví vo všetkých oblastiach jeho života, pretože nie je možné to, že niekto je dobrý v srdci, ale v skutočnosti to není vidieť a ľudia ho považujú za podliaka, ale on je dobrý v srdci. A Boh hľadí na srdce. To neexistuje, to je proste hlúposť. Vtedy, keď niekto by žil takýmto spôsobom, musel by robiť to, čo tu je napísané, že prisahať a zaklínať sa, že áno, určite, 100% môžete sa sponáhnuť a tak ďalej. Preto hovorí, že nech je vaše áno, áno a nie, nie, pretože je tu reč o absolútnej vypočítateľnosti u ľudí, že proste je to človek, u ktorého je jasné, že jeho správanie je absolútne vypočítateľné, nie v negatívnom zmysle, ale v pozitívnom, pretože on stojí pevne v Bohu a pevne chodí s Bohom. To je jeden z cieľov, čo práve trpezlivosť má dokázať, aby tento postoj bol jednoznačný v životoch ľudí, aby to bol absolútny dôkaz aj pred Bohom, aj pred celým duchovným svetom, lebo my musíme chápať, že skúšky, napríklad Jobová skúška, mala ešte aj iný dôkaz, a síce, aby diabol bol zahambený a Boh a Boží ľud, aby bol vyvýšený a oslávený. To je niečo, s čím my veľakrát nepočítame,
ale práve preto skúšky majú tento cieľ vyčistiť charakter človeka, vyčistiť postoje jeho srdca a tak ďalej, aby človek bol absolútne jednoznačný pre Boha a pre Božie kráľovstvo. V skúškach všetky tieto veci sa ukážu a vyjdú najavo. Ďalšia zaujímavá vec, ktorá mňa sa dotýka z tejto časti Božieho slova, ktorá je veľmi silná pre mňa, je, že dva razy nás na to upozorňuje Svätý Duch v tomto slove, hneď vám poviem aj kde, hovorí, už aj to bude, v 8. verši, a potom hovorí, v 8. verši, áno, tuto je, pozhovejte aj vy a upevnite svoje srdcia, lebo sa priblížil príchod pánov. Hneď pozerám, zdá sa mi, že ešte na jednom mieste je tu reč o tomto istom. Dobre, nepoznačil som si to. Hovorí, že v súvislosti s trpezlivosťou je treba posilniť svoje srdce. To je takisto veľmi dôležitá vec, pretože v skúške, na to, aby človek prešiel skúškou, musí posilňovať vnútorného človeka, je treba posilňovať svoje srdce, teda treba hľadiť na Božie slovo. A poviem vám, že keď je reč o trpezlivosti, tak na základe aj tejto situácie, do ktorej sme sa dostali, aj na základe toho, keď skúmam reakcie rôznych ľudí, ich snažím sa porozumieť tomu, ako ľudia chápu to, čo sa deje, a sám samozrejme hľadám to, ako sa zorientovať v celej tejto situácii. Vychádza mi z toho jedna vec, že trpezlivosť, o ktorej hovorí Božie slovo v súvislosti so skúškami, je práve trpezlivosťou, nie je to, že ja ticho trpím a čakám, kedy toto skončí. Trpezlivosť je to, že ja v sebe držím dobré vyznanie, presvedčenie o oslobodení, že Boh je pripravený a zasiahne a oslobodí ma a vytrhne ma aj z tejto situácie a zoberie z toho obrovskú slávu. Toto je trpezlivosť a skúšky presne majú tento cieľ, aby toto sa vyformovalo v srdci človeka, aby sa to vyformovalo vo mne, vo vás, teda bratia, sestry, prajem vám veľa trpezlivosti v týchto dňoch, aby ste boli silní vo svojom srdci, aby to videnie dobrých vecí a toho, že Boh je s nami, že Boh je s tebou, aby toto ostávalo v tvojom vnútri, aby to ostávalo v tvojom srdci. A nie náhodou o tom hovorí Jakub, že ak niekto trpí medzi vami, nech sa modlí, a ak má niekto veselú mysel, nech spieva Bohu žalmy, pretože v modlitbe vieme, že v modlitbe pýtame od Boha oslobodenie, pripomíname Bohu zasľúbenia Božieho slova a tak ďalej. A jedna z prvých vecí, čo modlitba prinesie ako výsledok, je, že modlitba vie oslobodiť mňa samotného a vie so mňa zhodiť ten tlak okolností, vie so mňa zhodiť ten tlak, ktorý démoni dávajú v rôznych skúškach, pretože diabol veľmi rád použije akúkoľvek situáciu, aby ľudí dostal do strachu, do paniky a do rôznych podobných situácií, aby začali sa správať veľmi nevypočítateľne. A je veľmi zaujímavé potom položiť tú otázku, ktorú náš priateľ Keith Moore dáva v tom vyučovaní o Svätom Duchu. Napríklad, že keď niekto nasleduje nejaké informácie, Keith Moore sa pýta, že keď niekto nasleduje nejakého človeka, ktorý prináša nejaký vplyv alebo nejaké informácie, Keith sa veľmi múdro pýta, že kto vedie toho človeka, ktorý to prináša. Keď prídeš na to, kto ho vedie, tak sa musíš spýtať, že koho v skutočnosti nasleduješ. Lebo ak ho vedie diabol, strach a démoni, tak aj keď som znovu zrodený, Svätým Duchom naplnený človek, tak v skutočnosti neuvedomelo možno,
ale aj ja sa dostávam pod vplyv démonov, dostávam sa pod vplyv chaosu, dostávam sa pod vplyv zastrašenia a rôznych ďalších vecí. A práve tieto veci je treba skúmať na základe Božieho slova. A ja vám to prajem z celého srdca, aby vy ste boli pevní, nepohnutelní, aby si pevne stál na Božom slove, aby si dôveroval Pánovi, aby si sa povzbudzoval dobrými zasľúbeniami Božieho slova, aby v dobrej viere sme prešli týmto obdobím. Poviem vám, že celkom je zaujímavé, minule som mal rozhovor s jedným Božím mužom, ktorého si veľmi vážim, a on hovorí, že táto situácia je veľmi zvláštna aj vzhľadom na to, že to, ako kto sa správa a chová v tejto situácii, to je niečo, čo ešte aj svojim vnúčatám možno budeme rozprávať, ak Pán sa dovtedy nevráti. To napríklad, ako v tej situácii som sa zachoval, ako si sa zachoval ty, ako si znášal túto situáciu, lebo toto dlho ostane v pamäti ľudí. To bude niečo, čo sa bude spomínať tak, že predtým a potom. A práve preto je dôležité, aby skutočne sme tým prešli tak, ako prešiel Job, ako prešli proroci, ako prešli ďalší ľudia. A toto vám prajem z celého srdca. Keďže nám ušiel čas, poďme sa modliť a budeme mať ešte jednu chválu nakoniec, dobre? Ale cítil som, že toto posolstvo je niečo, čo Boh dal do mojho vnútra. Cítil som vedenie k tomu, aby týmito pravdami, aby sme sa zaoberali počas dnešného dňa. Takže ideme sa modliť a samozrejme ďakujeme vám za to, že podporujete službu, podporujete Božiu prácu, Božie dielo aj počas týchto dní. Aj na konci vysielania budete mať QR kódy a ďalšie veci a môžete ďalej toto podporovať. Ak niekto potrebuje nejakú konkrétnu modlitbu, môžete sa spojiť s presbytermi alebo s druhými pastormi. Máme ten úrad druhého pastora v zboroch a od nich všetky informácie sa ku mne dostanú, alebo môžete aj priamo mňa kontaktovať, pokiaľ sú nejaké potreby na modlitbu alebo v akejkoľvek oblasti. Samozrejme, sme tu pre vás, sme vám k dispozícii. Takisto veľmi by som vás chcel povzbudiť na to, ja bratov ešte viacej chcem inštruovať, aby sme vytvorili tie virtuálne skupiny, práve preto, že myslím, že vyučovania máme celkom dosť. Naďalej držíme ten rytmus dva razy za týždeň bohoslužba, zhromaždenie, do toho vysiela pastor Jardo a tak ďalej. A myslím, že vyučovania je celkom dosť, ale skorej tie sociálne väzby a to, aby bolo možnosť spoločne rozprávať o prežívaní vecí, o tom, aké veci nás ovplyvňujú, je veľmi dobré, aby ostávali sme jeden duch, jedna viera, jeden krst, jedno telo a tak ďalej. A pripravujeme sa na lepšie veci. Amen. Takže ideme sa modliť. Nebeský Otče, v mene Pána Ježiša Krista ťa chválime a vyvyšujeme a ďakujeme ti, že tvoje slovo je svetlo pre naše nohy a ďakujeme ti, že je také pevné ako skala, na ktorej môžeme, Pane, stavať svoj život, a ďakujeme ti, že ty si povedal, že ten, kto stavia, Pane, na Božom slove svoj dom, a Pane, vieme, že to je aj náš život, je to naša práca, Pane, je to živobytie, zdroje príjmov, všetky tieto veci, stáva sa taký, dostáva podiel na tej prirodzenosti skály, a my ti ďakujeme, Ježiš, že ty sám si živé, stelesnené Božie slovo, a ďakujeme ti, že keď my žijeme vierou a budujeme svoje životy na Božom slove, dostávame podiel na tvojej prirodzenosti, a ja sa modlím v mene Ježiša Krista, aby táto prirodzenosť bola vybudovaná, posilnená aj počas týchto dní v životoch bratov a sestier. A v mene Pána Ježiša Krista aj teraz sa modlím, Svätý Bože, aby tá trpezlivosť, o ktorej hovorí Božie slovo, aby, Pane, bola vyformovaná v srdciach bratov a sestier, a prosím ťa v mene Ježiša Krista, aby každý, ak aj niekto prišiel na to, že nestával nejaké oblasti svojho života na Božom slove, prosím ťa, Pane, aby si sa ho dotkol, aby si sa každého dotkol, ten, kto potrebuje činiť pokánie, daj mu milosť, aby vedel učiniť pokánie, a ten, kto pevne stojí v Bohu, nech, Pane, ešte lepšie stojí a chodí spolu s tebou, a ďakujem ti za to a chválim tvoje meno v mene Ježiša Krista. Amen. Amen.
si pánom. Nikdy nezlyháš. Všemocný Boh si ty. Väčší než túžba v nás, väčší než nádej v nás. Ty mocné skutky máš, slávny pán. Smrť si porazil sám, z mŕtvych sám. Len ty si pánom a my s tebou zvíťazíme. Mocný kráľ, len ty si pánom. Ty si blízko, kráčaš pred nami, len s tebou vládzeme sa. Nad naše chápanie a nad naše dúfanie, Ježiš, ty mocné skutky máš. Slávny pán, smrť si porazil sám, z mŕtvych sám, len ty si pánom. My s tebou zvíťazíme. Ty si mocný kráľ, len ty si pán Ježiš. Ty si blízko, kráčaš pred nami, nikdy nezradíš nás, nikdy nezaprieš nás. Ty nás chrániš, náruč otváraš, nikdy nezradíš nás, nikdy nezaprieš nás, lebo ty si blízko, kráčaš pred nami. Nikdy nezradíš nás, nikdy nezaprieš nás. Ty nás chrániš, náruč otváraš, nikdy nezradíš nás, nikdy nezaprieš nás. Slávny pán, smrť si porazil sám, Ježiš smrtvý sám, len ty si pánom. A my s tebou, my zvíťazíme. Mocný kráľ, len ty si pánom. Slávny pán, smrť si porazil sám, ty si smrtvý sám, len ty si pánom. My s tebou, my s tebou, my zvíťazíme. Mocný kráľ, len ty si pánom. Mocný kráľ, len ty si pánom. Mocný kráľ, len ty si pánom. Ježiš, len ty si pánom. Áno, len ty si pánom, Ježiš, len ty si pánom. Ježiš, voláme, že len ty si pánom. Ježiš, len ty si pánom. Ja to viem, len ty si pánom. Ježiš, len ty si pánom.